Vážne dámy, vážni páni, vítajte na tlačovej konferencii ministra vnútra Roberta Kaliňáka a ministra obrany Martina Glováča, ktorí vám predstavia zmeny v sociálnom zabezpečení policajtov a vojakov. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem pekne aj, že prišiel pán minister obrany. V podstate od leta tohto roku sme začali postupne predstavovať opatrenia, ktoré sme museli začať postupne prijímať, predovšetkým z dôvodu, že osobitné účty sociálneho zabezpečenia ozbrojených zložiek boli v mimoriadnom deficite. Situácia sa zhoršila najmä v posledných rokoch. Tých dôvodov je samozrejme ďaleko viac. A jediný dôvod, pre ktorý sme sa rozhodli, že chceme, aby sme urobili určité zmeny, je, aby či už vysloví dôchodcovia, ktorí dneska na dôchodku sú, policajti, ktorí sú v službe, alebo tí, ktorí sa do služby hlásia, mali garantovaný sociálny systém, ktorý robí z tohto povolanie o niečo atraktívnejšie, najmä preto, že služba v ozbrojených zboroch je mimoriadne náročná, mimoriadne nebezpečná a samozrejme odzrkadľuje, že na konci všetkých problémov, ktoré v spoločnosti sú, sú vždy aj zložky, ktoré musia pomôcť bez ohľadu na to, do akého rizika prichádzajú. Od leta sme predložili niekoľko návrhov. Komunikovali sme aj s ministerstvom financií. Viete veľmi dobre, aké podmienky nám ministerstvo financií položilo, aby sme boli schopní splniť. Tá podmienka bola hlavná, čo bol aj náš hlavný záujem, aby systém sociálneho zabezpečenia vojakov a policajtov bol natoľko stabilný, že dokázal garantovať jednak pohodlnú službu z tohto pohľadu, ale predovšetkým aj dôchodok, ktorý garantuje výšku samotného dôchodku. A vôbec toho, že ho bude môcť vyplácať ministerstvo alebo samotný štátny rozpočet. V mnohých krajinách došlo v posledných rokoch k zásadným zmenám, či už v niektorých krajinách došlo k úplnému zrušeniu sociálneho zabezpečenia, čo naozaj malo za následok aj zhoršenie kvality. Niekde došlo k zásadným škrtom v samotných výškach. My sme ten systém prenastavovali ešte v roku 2008, čo nám umožnilo, aby sme ďalšími opatreniami nemuseli ísť do takých radikálnych riešení. Pre nás je najpodstatnejšie, že sa nám podarí týmito opatreniami otočiť tú klesajúcu krivku, alebo teda tú krivku, ktorá ide smerom dolu v oblasti výšky deficitu, a že sa nám podarí v najbližších rokoch, teda do roku 2015, urobiť úsporu na úrovni 200 miliónov eur. A teda, že dokážeme aj týmito opatreniami stabilizovať osobitné účty na ročnej báze na úrovni okolo 64 miliónov. Ja si myslím, že stačí spomenúť tie najzákladnejšie opatrenia, ktoré sú v podstate dve. Už pred časom sme začali s týmito opatreniami ich uplatňovať, ale nový návrh znie, že poistné na výsluhový dôchodok u policajta vojaka bude oproti civilnému sektoru o 3% vyššie. V tomto prípade zvyšujeme teda tú sadzbu o 2%. Pokiaľ civilní zamestnanci zo svojho platu platí 4%, vojaci a policajti si budú platiť 7%, čo znamená aj adekvátne rozdelenie niekedy v tej výške, koľko má šancu byť vyrátaný dôchodok u vojaka a policajta. Samozrejme, zvýšené poistenie sa bude týkať aj na strane zamestnávateľa. Druhou zásadnou časťou je predlženie služobného výkonu na to, aby vznikol nárok na výsluhový dôchodok z 15 na 25 rokov, ktorý, tak ako bolo pôvodne navrhované, bude v prechodnom období odstupňované od toho, kto nemá ešte odslúžených 15 rokov služby, a prví policajti, ktorí a vojaci, ktorí budú mať už 25-ročný výkon služby na to, aby mu vznikol nárok na dôchodok, sú tí, ktorí majú odslúžených menej ako 5 rokov a už sú v službe. Toto sú asi dve najzásadnejšie opatrenia. Potom pre úplných nováčikov, teda od tých, ktorí ešte len budú nastupovať do policajného zboru, platí, že sa bude predlžovať vznik nároku na odchodné, ktoré sa vypláca pri odchode zo služby z 5 na 13 rokov trvania služobného pomeru, a znižuje sa maximálna výmera odchodného z 13,5 násobku platu na 9 násobok mesačného služobného platu. To sú asi tie najzákladnejšie opatrenia. My sme samozrejme
robili opatrenia aj vo vnútri samotných rezortov, kde sme sa snažili čo najviac stabilizovať náš systém, čo sa odzrkadlilo aj na tom, že v roku 2012 odišlo do dôchodku najmenší počet policajtov za posledných 10 rokov, na úrovni zhruba 550, keď to porovnáme s rokom 2011, keď ich odišlo 1800, sami uznáte, že to je obrovský rozdiel, čo nám umožnilo ušetriť také prostriedky, aby sme nemuseli ísť do odvodov alebo zdaňovaní výsluhových dôchodkov. To je pre nás najpodstatnejšie. Celý čas sme sa snažili ten systém udržať tak, aby výpočet a vzorec, ktorý sa vlastne používa pre udržateľnosť samotného sociálneho systému, mohol byť vypočítaný aspoň na 50 rokov, aby žiadna ďalšia vláda, ktorá príde po nás, nemusela tento systém upravovať. A pokiaľ nepríde k zásadným personálnym opatreniam, ktoré budú vo veľkej miere posielať policajtov a vojakov do dôchodku, či už znižovaním počtov, čo verím, že nenastane ani nepredpokladám, tak ten systém má jasné udržiavacie parametre aj v oblasti ministerstva obrany, tak aj v oblasti ministerstva vnútra sa osobitné účty budú v najbližších rokoch stabilizovať aj na základe týchto opatrení. Tieto zmeny sme predložili ministerstvu financií, ktoré ich minulý týždeň analyzovalo práve ako odpoveď na ich jednoznačnú podmienku, že sú ochotní upustiť od svojho návrhu 19% zdaňovania výsluhových dôchodkov vtedy, ak budeme schopní predložiť také opatrenia, ktoré budú garantovať udržateľnosť systému na dlhé roky. Myslím, že sa nám to v spolupráci s ministerstvom obrany podarilo. Boli to naozaj dlhé rokovania, bolo to mnoho diskusií so samotnými zamestnancami, policajtami, vojakmi, dôchodcami, aby sa nám podarilo nakoniec vytvoriť určitú zmes opatrení, ktoré dnes môžeme vyhlásiť ako opatrenia, ktoré dokážu tento systém stabilizovať a dokážu garantovať aj policajtom, ktorí ešte len nastúpia do služby, policajtom a vojakom, ktorí nastúpia do služby, že po poctivo odrobených rokoch v armáde alebo v polícii budú mať nárok aj na výsluhový dôchodok. Je to jedna zo základných náležitostí, ktoré poskytujeme pri tomto náročnom povolaní. V úvode je to asi všetko. Ešte raz sa poďakujem ministerstvu obrany a ostatným jednotlivým zložkám ozbrojeným, ktoré na Slovensku máme, že pristúpili veľmi racionálne k týmto rokovaniam a že sa nám podarilo urobiť taký systém, ktorý nám bude do budúcich rokov garantovať stabilizáciu ozbrojených zložiek, ktorá je veľmi nevyhnutná. Ďakujem pekne. Možno na doplnenie, nakoľko pán minister vnútra vyčerpávajúco popísal všetky mechanizmy, ktoré sme nastavili v predmetnom zákone. Chcel by som len povedať, že našim cieľom a cieľom aj vrchných veliteľov ozbrojených síl Slovenskej republiky je pri tomto zákone umožniť aby a nastaviť systém tak, aby povolanie vojaka, v tomto prípade policajta, bolo celoživotným povolaním a preto ten mechanizmus prechodu z postupného prechodu z 15 na 25 rokov. Táto zmena prinesie len nášmu rezortu v nasledujúcom kalendárnom roku úsporu 18 miliónov eur, ale na dokreslenie neriešenie tohto problému, nakoľko od svojho predchodcu som sa dopočul, že vôbec riešenie tohto zákona je strelením si vlastného gólu. Nemyslím si to, strelením vlastného gólu by bolo tento systém zachovať tak, ako je nastavený, nakoľko o 30 rokov vyrátali na ministerstve financií, že by náš doplatok činil 500 miliónov eur a to znamená, že možno už o 3 roky by sme tento systém nevedeli udržať. Preto chcel by som oceniť aj postoj náčelníka generálneho štábu, generál poručíka Vojteka, ktorý absolvoval spolu s ministrom vnútra a so mňou množstvo stretnutí, či už so starobnými alebo výsluhovými dôchodcami, s aktívnymi vojakmi. A môžem tu na tejto pôvode povedať, že tento návrh má podporu ozbrojených síl Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Ja to teda ešte v tej jednej vete zhrniem. Základným leitmotívom celého tohto návrhu je, že si ozbrojenci budú platiť na svoje dôchodky viac a budú slúžiť dlhšie z 15 na 25 rokov v rámci jednotlivých prechodných období. Aj tieto opatrenia znamenajú, že systém budú môcť užívať dlhé roky, nie len počas služby, ale najmä keď si poctivo odrobia roky v armáde alebo v polícii a budú môcť ísť do dôchodku. Ďakujem.